Na rad prichádza tretie video zo série Ako sa zbaviť bolesti kolena. Po zlepšení mobility a stability musíme zapracovať na technike drepu. Skúste sa natočiť pri drepe s vlastnou váhou, kde pri pohľade spredu, z boku a zo zadu musí drep vyzerať stabilne a symetricky. Vhodná šírka postoja, pohyb začína ohybom v bedre, vytvárame vonkajší rotačný moment v kolenách, celá váha chodidla rovnomerne rozložená a pri výstupe z drepu rovnakou rýchlosťou zdvíhame hrudník aj boky, ťažisko nad stredom chodidla. Prvou chybou je tzv. Hip shift, kedy nemobilná strana bedra nám bráni v súmernosti. Problém odstránia cviky z prvého videa. Kolaps kolien, čiže vbočenie kolien dovnútra, je ďalšou chybou, ktorú často vídať. Buttwing alebo retroverzia panvy je zase príliš veľké ohnutie v drejkovej chrbtici a vytočenie panvy. O zdvíhaní päty sa asi ani nemusíme baviť, ale stále s tým veľa ľudí bojuje, aj kvôli nesprávnej obuvi. Všetky spomenuté problémy dokáže vyriešiť aj drep s minibandom, ktorý si obtočíme okolo členkov, odpor nemá byť príliš veľký, musíme ho ale cítiť. Dostávame sa k cvikom vhodným pri bolestiach kolena, kde zaraďujeme rôzne variácie wall-situ, teda drepu o stenu. Ťažšia variácia bude na špičkách s chodidlami v menšom uhle ako 90 stupňov, ešte ťažšia, ale o to účinnejšia variácia na jednej nohe, ktorú si vieme uľahčiť postavením sa do vyššej polohy. Spanish squat je vhodný najmä pri tzv. Bežeckom kolene, ktorým trpia hlavne športovci, ktorí používajú pri činnosti nárazové doskoky. Máme variantu ľahšiu, poprípade v hlbšom podrepe, čiže ťažšiu, taktiež volíme rôzne hrúbky bendov. Izometrická forma predkopávania je tolerovateľná forma posilnenia svalov a šľah okolo kolena. Vieme vybrať z rôznych foriem cviku, či už bilaterálna izometria, unilaterálna alebo čiastočná, alebo opakovania s dôrazom na excentrickú fázu bolestivej končatiny. Na všeobecné posilnenie nôh pri miernej bolesti kolena odporúčam vykonávať bulhárske drepy.